No, aby sme začali tak pekne z vesela, začneme našimi domácimi. A tu sú heligonkári z Podkľaku, takže kým sa oni tuto postavia ku mne a všetci výjdu, tak hneď začneme takto z vesela našimi chlapmi. A hneď po nich sa môže už pomaličky pripraviť aj hudobná skupina Včilek Mišt. Som sa ich pýtala, či to správne čítam, povedali, že áno. Dobre, tak chlapci, ja vám už nebudem zavádzať a nech sa táto heligonka teda rozoznieje. Takže dobrý deň, zdravím vás priatelia. Krásny 9. ročník Frivalskej heligonky. Na druhý rok to bude 10. a 10. ročník bude aj nášho spoločné účinkovania heligonkárov z Podkľaku. Takže máme také výročie teraz naraz, aj keď heligonka by mala viac, ale tým, že bola korona, bolo to nejak prerušené, tak je 9. ročník, 9. rok máme aj my spoločné účinkovania. Sme radi, že ste znova prišli na tú frivalskú heligonku a že my ako domáci máme tu čest vždycky to zahajovať, tak prajme vám príjemnú zábavu pri tej heligonke a nech sa rozozvučia zvony heligoniek po celej Rajeckej doline. Takže vítajte priatelia a príjemnú zábavu. Thank you.
a príjemnú zábavu a nech sa darí aj ostatným kolegom heligonkárom. Pekný deň! Ďakujeme veľmi pekne, takže máme heligonku otvorenú, tuto chlapmi spod kľaku.